Dobrý deň. Vyberám za upratovanie vchodu. A ja, koľko sme dlžní? 15,50. Nejako ste zdražili, nie? Nie, nezaplatili ste mi už 2 mesiace. Mám iba len 5 eur. Dianka, hneď tu budem. Áno? Máš nejakú hotovosť? Ja som dlho nebola v bankomate. Aha. Počkaj. Ale čo, škola ako fajn? Áno. Super, hej? A výsvečko bude? OK? Hej. 2,50 má. Tak to bude ešte 7. Aha. Počkaj. Na spodku mávam nejaké drobné. Druhé nohavice, tam by som niečo mohol mať. Ale ja som si bola normálne istá, že... Počkaj, donesiem pokladničku. OK. Tak ešte 4,80. Hej. Poď, podrž mi to. Otoč. Počkaj, hneď. Nájdeme, neboj nič. Ale? Cent, no ale tak. Môžeš dojsť, jeho kedy? No, áno. Bohužiaľ, no. My viac nemáme. Pozrite sa, mňa toto už naozaj prestáva baviť. Ja vám nebudem stále požičiavať peniaze.